Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri ďalšej časti relácie Po stopách zámožných predkov. Dnes sme sa vybrali na dominantu Zvolená a ňou je Pustý hrad. Pustým hradom nás prevedie Jan Beliak. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A hneď na začiatok teda, Pustý hrad sa rozdeľuje na dva hrady. Je to Dolný a Horný hrad. Teraz stojíme pred tým Dolným. Áno, Pustý hrad sa skladá z Horného a Dolného hradu. Je medzi nimi vzdialenosť 400 metrov vzdialenostných a 100 metrov výškových. Bolo tak v princípe od praveku, lebo osídlenie máme doložené od neskorej doby kamennej, dominantnejšie práve na Dolnom hrade. Potom v dobe bronzovej, mladšej, neskorej vzniká na Hornom hrade jedno obrovské hradisko. V dobe latenskej sú osídlené obidve polohy. Aj na Hornom, aj na Dolnom hrade nachádzame nálezy puchovskej kultúry. Neskôr máme medzeru v osídlení. Minulý rok sa nám podarilo získať niekoľko keramických nálezov z 10. až 11. storočia. Ale k tomu najvýznamnejšiemu stavebnému vývoju na Pustom hrade, v tedajšom hrade Zvolen, dochádza od 12. storočia, kedy najskôr na Hornom hrade vzniká veža komitátneho hradu, župný hrad, a krátko potom, začiatkom 13. storočia, vzniká táto veža, ktorá je za nami, kráľovská rezidencia na Dolnom hrade, kde králi Uhorská, ktorí v 13. storočí hrad Zvolen navštevovali najčastejšie spomedzi všetkých ostatných ďalších hradov na území dnešného Slovenska, tak práve tu trávili ten čas, ktorý boli vo Zvolene. Takže sa môžeme aj pozrieť teda na tú kráľovskú časť. Áno, teraz môžeme sa pozrieť na nádvorie a aj priamo do kráľovskej veže. Tak poďme. Vošli sme teda do areálu toho Dolného hradu. Vidím, že tu už prebiehajú aj nejaké práce. No, nachádzame sa na nádvorí Dolného hradu. Dolný hrad je menší ako Horný hrad. Dolný hrad má rozloh 0,7 hektára, Horný hrad má 3,5 hektára a spolu s tou tzv. Spojovacou časťou vytvárajú unikátny hradný areál o celkovej rozlohe 4,7 hektára. Čím sa Pustý hrad rozloh radí pred Spišský hrad, ktorý má 3,9 hektára. Úloha Dolného hradu nebola ani výrobná, ani správna, ale predovšetkým rezidenčná. Od začiatku 13. storočia dochádza k výstavbe obytnej kráľovskej veže a v polovici 13. storočia bola táto veža po nejakej katastrofe, možno súvislosti s tatárskym vpádom, opravená, nadstavaná, ale vzniklo vtedy už aj to opevnenie, ktoré uzatvára plochu 0,7 hektára a pokračuje ďalej smerom na Horný hrad v podobe tzv. Spojovacieho múru. To opevnenie Dolného hradu je unikátne tým, že má konštantnú hrúbku múrov 2,5 metra a na rozdiel od iných hradov a aj Horného hradu, ono keď mení smer, tak sa nikdy neoblí, ale vždy ho mení pod nejakým geometrickým uhlom. Vieš, aká veľmi, veľmi pôsobivá architektúra, staviteľ, ktorým bol možno kamenársky majster Pertoldus, ktorý v roku 1255 dostal od kráľa Bela IV. Za odmenu za výstavbu našich hradov, je napísané v listine majetky v nedalekej obci Dubove. Možno, že práve ten Pertoldus, ktorý pochádzal z nemeckých zemí, bol ten, ktorý projektoval a dohliadal na výstavbu opevnenia Dolného hradu. Na Pustý hrad je niekoľko možných prístupových ciest. Tá najviac využívaná je po modrej značke serpentínami od lokality Haputka. Na Dolný hrad v takou pokojnou chôdzou trvá ten výstup okolo 30 minút. Vošli sme do kráľovskej obytnej veže, ktorá ešte v roku 2009 bola zasypaná až po úroveň tej strechy, ktorá sa tu teraz nachádza. Je za výskumom a obnovou tejto kráľovskej veže naozaj veľmi veľa ľudskej práce. Vďaka zachovanému juhovýchodnému nárožu dokážeme čítať pôvodnú výšku tej veže. Bola okolo 20 metrov, dnes je zachovaná do výšky okolo 17 metrov. Pôvodne mala pravdepodobne 5 podlaží s tým, že ten múr sa zúžoval smerom hore. To bol kráľovský hrad, o to významnejší. V 13. storočí máme potvrdené aj v písomných prameňoch návštevy kráľov ako Ondrej II., Belo IV., Ladislav IV. Kumánsky, Štefán V., aj posledný Arpadovec, Ondrej III., ktorý v roku 1301 zomrel a tým aj vymrel kráľovský rod Arpadovcov, tu trávil niekoľko letných mesiacov, predovšetkým letných mesiacov prichádzali. A prečo tí uhorskí
králi prichádzali, jednak spravovali krajinu stadiaľ. Nebolo vtedy, že jedno hlavné mesto, ako máme dnes, ale tí králi putovali po tých najdôležitejších hradoch, ako je Vyšehrad, Ostrihom, Budín, ale teda aj do Zvolena veľmi často prichádzali. Premiestnili sme sa teda na ten Horný hrad. Toto vyzerá, že to je taká tá najzachovanejšia časť tohto hradu. Spolu s tou vežou na Dolnom hrade je ďalšou dominantou hlavná vstupná brána na Hornom hrade. Vstupná brána sa nachádza v najjužnejšej časti Horného hradu a pre zaujímavosť po bránku pre peších na Dolnom hrade je stále to presne 1 km. Čiže ten hrad je naozaj veľmi rozsiahlý a návštevníci potrebujú aj dostatočný časový priestor, aby si ho celý mohli prejsť. A odmenou sú im samozrejme krásne výhľady, ktoré z Dolného hradu sú predovšetkým na centrum mesta a z Horného hradu sú už panoramatické do vzdialenosti okolo 50 km. Prešli sme na najvyšší bod hradu, ktorý má koľko metrov? 571 metrov nad morom. Je to presne o 100 metrov vyššie ako veža Dolného hradu, tá je na 476 metrov nad morom. A čo môžeme teda odtiaľto všetko vidieť? Vidím, že všetko dneska, vlastne. Dneska je pomerne dobrá viditeľnosť, není špičková, ale dobrá. Čiže vidíme jednak Štiavnické vrchy, severne od nich sa nachádzajú Kremnické vrchy, vidno aj Vysielač na skalke, celá Zvolenská kotlina je ako na dlani aj s letiskom Sliač, vzadu vidíme Banskú Bystricu, za ňou je Veľká Fatra, ďalej na východ vidíme Končiare Nízkych Tatier, na tej takej východnej strane vidíme pozostatky vulkánu Polana, čiže celý masív Polany tiež máme ako na dlani a v tejto južnej časti sa nachádza pohorie Javorie a Pustý hrad sa nachádza v jeho najseverozápadnejšej časti. Čiže ten výbežok Pustého hradu patrí do pohoria Javorie. A práve aj tento rozhľad využili nielen ľudia v praveku, ale aj stavitelia v stredoveku. Na tomto najvyššom mieste vybudovali vežu komitátneho hradu, čiže tu sídlil kedysi župan v 12., 13., 14. storočí. Existujú na tento hrad nejaké legendy alebo nejaké zaujímavosti, ktoré by boli také špeciálne? Sú rôzne povesti, taká najznámejšia je asi o Barátovi, ktorý tu strážil jaskyňu, ktoré mali byť ukryté poklady, a sú aj ďalšie. Ono aj ten názov Pustého hradu je vlastne vychádza už také slovesnosti, tak z toho, že bol taký mýtický, opustený hrad v stredoveku sa volal Zvolen. Neskôr, keď zaniká, sa používa v písomných prameňoch označenie ako Starý hrad a už v 18. a predovšetkým 19. storočí sa už naplno využíva názov Pustý hrad. Tu máme krásny výhľad práve na ten spodný alebo na ten Dolný hrad. Bolo to niekedy teda v minulosti aj prepojené niečím alebo? Nachádzame sa na hradbe východnej línii opevnenia Horného hradu, ktoré bola pristavaná obranná veža. A vždy berem rád návštevníkov práve na toto miesto kvôli tomu, že tu získa ten návštevník ucelenú predstavu o tom, aký je hrad rozsiahly. Máme už za sebou veľkú časť Horného hradu a vidíme Dolný hrad, pozadie Zvolenský zámok. Medzi Dolným a Horným hradom je vzdialenosť 400 metrov, ale prepojené neboli. Od Dolného hradu síce pokračuje opevnenie smerom na Horný hrad, alebo v dĺžke 170 metrov, a tvorilo predsunuté opevnenie Dolného hradu. Čiže účelom tej hradby nebolo hrady spojiť, ale zamedziť útočníkom, aby mohli prejsť na koňoch cez to dostupné sedlo pod Dolným hradom. Tie hrady sú vlastne dva. Je to v podstate jediný Dolný a Horný hrad na slovenských hradoch, ktoré môžeme písať s veľkým písmenkom D a s veľkým písmenkom H, pretože oni vytvárajú jeden hradný komplex, ale de facto aj de jure sú to dva hrady, ktoré vytvárajú taký dvojhrad. Také niečo poznáme napríklad na Vyšehrade, kde tiež sa nachádza Horný hrad a Dolný hrad s podobne unikátnou, rozsiahlou, veľkou šalamúnovou vežou, podobnou rozmermi, ako je naša veža na Dolnom hrade, ktorá tiež bola kráľovskou rezidenciou. A je toto miesto, kde sa teraz nachádzame, zaujímavé aj tým, že na začiatku 14. storočia, medzi tým rokom 1301 a 1312, kedy boli boje o uhorský trón. Už som spomínal županov z rodu Balašovcov, Tonča a Demetera.
a s nimi sa spája taká troška aj neúplne legálna činnosť. Falšovali tu mince a práve v tomto priestore nachádzame najväčšie množstvo dokladov po tom falšovaní. Falšovali razby, ktoré boli troška staršie, falšovali razby ešte kráľa Ladislava IV. Kumanského zo 70. rokov 13. storočia. Mali dobrú povesť, vysoký obsah striebra a robili to tak, že na medené jadro nalepovali veľmi tenučký strieborný pliešok. Snáď aj preto v rozprávkach vždy zahryznú do mince, že či je práva, že či je to čisté striebro, alebo to není iba napodobenina. Boli už vynaliezaví aj v tej dobe. Boli vynaliezaví. Došli sme ku poslednému bodu, alebo teda k tej poslednej fáze Horného hradu. To ňou je tá cisterna, tak o ktorej už sme cisterna hovorili. Je unikátna svojimi rozbermi. Nachádza sa v najsevernejšej časti Horného hradu. Má v pôdorysie takmer 7x7 metrov a v roku 2015 výskumom sme sa dostali na jej dno v hĺbke 10 metrov. Nenachádzala sa tu náhodou, bolo tak z dôvodu, že v jej susedstve sa nachádzal hradný palác z druhej polky 13. storočia a ďalšie rezidenčné objekty a objekty s remeselnou činnosťou. Z ich striech zvádzali dažďovú vodu pomocou unikátneho systému hlinených a kamenných potrubí, ktorou hradnú cisternu postupne naplňali. Tá voda nám naozaj zachovala veľmi zaujímavé predmety, okrem tých trám od drevených zjedlí, ktoré som už spomínal. Našli sme aj drevené meče, časť koženého mechu, drevené vedierka, ale aj kompletne zachovaný železný meč Tesák, či mincu Bela IV., ktorá bola prvým takým indikátorom, že cisterna bude predsa len staršia, ako sa pôvodne predpokladalo. Cisterna patrí medzi tie 4 pustohradné náj, čiže Pustý hrad je naozaj unikátny tým, že patrí medzi tie najrozsiahlejšie hrady na území Slovenska. Veža na Dolnom hrade je jednou z najväčších veží v strednej Európe. V 13. storočí bol Pustý hrad najviac navštevovaným hradom na území dnešného Slovenska, kráľmi z rodu Arpádovcov, kráľmi Uhorska. A hradná cisterna je najväčšou stredovekou zásobárňou vody, ktorá sa nachádza na Slovensku. Ja si myslím, že určite tento hrad sa oplatí navštíviť. Vám ďakujeme veľmi pekne za to, že ste si na nás našli čas. A vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť a dúfam, že budete s nami aj pri ďalšej časti relácie Po stopách zámožných predkov. Dovidenia.